cca 23 minút. Ale pešo 4 hodiny 9, no. Z nedalekých Košíc sa dostanete do malebnej dedinky Nováčany, kde ticho a kľud naberajú úplne nový rozmer. A čo vy na to, ak by ste v tejto dedinke mohli vlastniť dom, kde sa spojili moderné technológie s históriou? Volám sa Michael Moroz a so spoločnosťou Equilibrio Real sme pre vás pripravili 5-izbový rodinný dom s krásnym veľkým slnečným pozemkom. Pozemok, ktorý má výmeru 750 m2, je pripravený pre rôzne formy zážitku. Vlastné pestovanie biozeleniny či oberanie ovocných stromov, ale aj chov. Na pozemku sa nachádzajú všetky inžinierské siete, elektrina, obecný vodovod, studňa, čistička odpadových vôd, plyn. Keď vstúpim do tohto domu, na toto sa najviac teším. Tá vôňa, to drevo, toto totiž to nie sú obyčajné podlahy, toto je smrek, tam je borovica a fakt to jednoducho potrebujete cítiť, ak to úžasne vonia. Dom je 5-izbový, na okamžité bývanie sú pripravené 3 izby, no ale ak by ste potrebovali viac, tak zadná časť sa dá ešte prerobiť a máte navyše ďalšie 2 izby. Dom prešiel čiastočnou rekonštrukciou, pri ktorej boli menené kompletne elektrické rozvody a rozvody kúrenia, plastové okná, nové stierky. Vykurovanie v dome je zabezpečené plynovým kotlom a kachľami. Tento dom čaká na vaše dotyky vlastného domova. Predpoklady na spokojné bývanie určite má. A som presvedčený o tom, že keď sem príde bývať niekto, kto popustí úzdu svojej fantázii, dokáže si z toho spraviť bývanie, z ktorému bude radosť robiť po celý život. Myslíte si, že ste to práve vy? Tak ma neváhajte kontaktovať a dohodnime si spolu obhliadku. Dovidenia.